Priaznivci kulturistiky a bikini fitness sa počas dušičkového víkendu stretli na 3. ročníku medzinárodnej pohárovej súťaže mužov a žien Dynamic Cup. V Dolnom Kubíne tak medzi sebou súťažilo v kulturistike bikini fitness, fitness žien a klasickej kulturistike 90 pretekárov a pretekárok z celého Slovenska. V Dolnom Kubíne je oddiel kulturistický už 22 rokov. Dosahujeme celkom za tie roky veľa dobrých výsledkov. Chodíme po súťažiach, ja ako tréner pripravujem pretekárov. Aj tu nejaký súťažia za Dolný Kubín. Takže asi preto, že som chcel aj do Dolného Kubína doniesť niečo iné, čo tu doteraz nebolo, aby ľudia videli, že aj takto sa dá športovať. Pretekalo sa až v 10 kategóriách, z toho najpočetnejšie boli kategórie pre bikini fitnessky. Trofej Dynamic Cup pre najlepšie pripravených súťažiacich získala víťazka nominácie Body Fitness Juliana Makšiová a spomedzi mužov pohár vyhral Igor Kútik. Ten skončil druhý v Classic Physique. Z Bratislavy pochádzam a prihlásil som sa kvôli takej vlastnej výzve, aby som si splnil sen na cieľ vytýčený. Že cvičím, dlhodobo športujem, vlastne už dve dekády, dá sa povedať, aktívne, tak som to chcel tak, že vyšperkovať týmto súťažou, účasťou na súťažiach. Dáva mi to určite pocit slobody a disciplínu, konzistentnosť, takže ja som taký športový typ, takže ma to drží už od malička, dlhé roky. Som zo Žiliny a prihlásil som sa, cvičím, robím trénera a bavím ma to. Aspoň niečo robím, nesedím len doma, takže aspoň nejaký zmysel doma. Alkohol a také veci zabavy idú bokom. Treba makať a zdravo jesť, ale sem to asi aj dopriať. Na túto súťaž som sa pripravovala zhruba také 2 mesiace vpred. Je to môj životný štýl, je to vlastne šport, fitness, ktorým sa musím zapodievať v úvodzovkách celý svoj deň. Vlastne odkedy vstávam až dokým idem spať do postele, pretože to obsahuje nie len to cvičenie samotné, ale aj stravu, samotný režim celodenný. Ja som z Bratislavy a prihlásil som sa preto, lebo ma toto súťaženie veľmi baví a ma to nadchýňa. Kulturistika mi dala strašne veľa disciplínu, bolo tam aj strašne veľa seba zapierania, lebo diety sú strašne ťažké, musí to človek zvládať, ideme na oslavu, nemôžeme sa normálne najesť, musíme si nosiť dozičky, všetko jedlo pripravovať, takže aj po psychickej stránke ma to určite posilnilo, nielen po fyzickej. Domáci oddiel na súťaži reprezentovali traja pretekári, ďalších dvoch čaká svetový šampionát. Dvaja napríklad, ktorí súťažili minulý týždeň v Poprade, ďalší dvaja a nesúťažia, pretože sa pripravujú na majstrovstvá sveta do Arabských Emirátov. Peter Tatarka je na starý harcovník, ktorý minulý rok vyhral novú kategóriu Classic Physique, stal sa majstrom sveta, ale nie, že stal sa len majstrom sveta, v úvodzovkách len, ale stal sa aj absolútnym majstrom sveta. Classic Physique, čo je najviac, čo môže v podstate amatérsky kulturista dosiahnuť. A druhý pretekár je Martin Sagan, ktorý súťažil minulý rok, on je ešte junior. Minulý rok sme boli spolu v Ekvádore, tam získal titul juniorského majstra sveta. Ako junior ide súťažiť a reprezentovať Slovensko za mužov. Kulturistika pre mňa znamená vlastne životný štýl a hlavne chcel by som povedať, že som sa v nej našiel už ako mladý. Pripraviť sa zodpovedne na tie súťaže nie je jednoduché, dnes je to prekonávanie v rôznych smeroch v strave. Proste chce to pevnú vôľu a to mi vlastne dáva. Vrchol tejto jesenej sezóny bude obhajoba toho titula majstra sveta, čo som získal minulý rok v kategórii Classic Physique. Je to nová kategória na majstrovstvách sveta, kde som vlastne bol veľmi úspešný a získal som aj absolútneho víťaza v tejto kategórii. Letíme už v utorok, tak preto nesúťažím na tejto súťaži, aby som tú formu doladil na 100% na tú súťaž, lebo to je moc blízko tých majstrovstiev a mohla by sa mu to rozladiť tá forma. Zverenci Petra Kokošku nedávno úspeli aj na pretekoch Tatranského pohára. Ja ako trenér som sa zúčastnil už 21. krát a všetci naši traja pretekári, ktorí súťažili v rôznych kategóriách, vyhrali svoje kategórie. Takže asi preto aj sa snažím, aby ten šport sa doniesol k nám a máme aj nejaké úspechy. Súťaž Dynamic Cup zorganizoval fitness klub Dolný Kubín v spolupráci so Slovenskou asociáciou fitness, kulturistiky a silového trojboja.